Maťo, tak ty už máš za sebou svoj zápas. Ako by si ho ohodnotil? No, zápas bol ťažký, nastúpil som proti rozboxovanému superovi, má zápasy za sebou. Stretli sme sa už asi 2 mesiace dozadu, tej to bolo o dosť lepšie, aspoň ja som sa tak cítil. Ale stále som si nevedel nájsť tú vzdialenosť kombinácií, takže ťažký zápas, super vyhral určite zaslúženie, šikovný boxer, ale naozaj sa teším na ďalšie zápasy. Áno, a je niečo, čo by si v ďalšom zápase chcel zmeniť? Chcem pozbierať hlavne zápasovú prax, sparingové tempo a tie zápasy pozbierať, tie skúsenosti trošku, nech sa rozboxujem aj ja, a aby sme toto ukázali v ďalšom zápase. Tvoj super ti odkázal, že sa veľmi teší na ďalší zápas a chcel by si mu možno aj ty niečo odkázať? Ja rovnako, fakt sa teším na ďalší zápas, lebo komunikovali sme spolu minulý týždeň, boli sme spolu na turnaji, celkom sme si povahovo sadli, že sme tak mimo zápasu kamoši, čiže v ringu je šikovnejší, hej, je reprezentant, takže mám aj on čo dať a veľmi sa teším na ďalšie zápasy. A už keď si spomenul, že ste teda kamaráti, keď to takto môžeme nazvať, je ťažké boxovať, alebo sa dokážeš odosobniť a berieš to tak, že každý ste tam sám za seba? Vieš čo, dokážem sa odosobniť. Ale boxujeme čisto. Na ňom to bolo vidno, že aj keď sme mali ten prvý zápas a teraz keď sme sa trošku skamarátili, tak zápas bol stále tvrdý, hej, nič mi nedaroval, aj trošku ma chytil na ten spodok, že ten zápas mal tempo, ale žiadne špinavosti ako v iných zápasoch tam neboli, že ten vzájomný rešpekt tam bol aj on voči mne a ja voči jemu samozrejme. Tak myslím si, že takto by to malo byť vždy. My ti držíme palce a ďakujeme za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.